Totus tuus, heslo pápeža Jána Pavla II. Sa zároveň stalo názvom koncertu, ktorý sa konal v deň blahorečenia a bol venovaný životopisu tohto výnimočného muža viery. Koncert sa konal vo Zvolene a zorganizovalo ho združenie Totus tuus. Združenie Totus tuus vzniklo pred niekoľkými mesiacmi. Je to nápad niekoľkých osôb a chceme propagovať amatérskú kresťanskú kultúru tu na Slovensku. Koncert Totus tuus, to znamená spievaný životopis Jana Pavla II. Je to náš prvý projekt. Týmto dielom si chceli umelci uctiť Jána Pavla II. A netradičnou formou priblížiť jeho životný príbeh. Ján Pavol II. To je mimoriadna osobnosť, ktorá skutočne ukázala a nejako zvýraznila ten slovanský pôvod. No to je historická osobnosť, ktorou môžeme sa my ako Slovania popíšiť. Tak je to v prvom rade veľký človek, kresťan, ktorý dal svetu také nové myslenie. Myšlienka sa zrodila po vypočutí koncertu poľského dirigenta Piotra Rubika. Takýto projekt vzniká v podstate dosť dlho v našich podmienkách, vzhľadom na to, že všetci máme iné zamestnania alebo povolania. Samotná príprava trvala vyše pol roka a nácvik tiež vyše pol roka, čiže dokopy to môže byť 1 rok, že sa to spolu všetko nacvičovalo. Na koncerte vystúpili spevácky zbor Juventus a vyše 20-členný orchester. Do budúcnosti pripravuje združenie Totus tuus podobný program venovaný Cyrilovi a Metodovi.